Poznám strašne veľa firiem, ktoré si robia takú vlastnú internú wiki. Že tam majú všetky ako keby informácie o produktoch, Áno. o zákazníkoch, o všetkom proste, že tam majú všetky informácie a vlastne, že teraz si ja tú wiki viem vytvoriť na počkanie cez deep research na konkrétnu špecifickú tému, ktorá ma zaujíma teoreticky. Že napríklad, že idem onboardovať nového kolegu do firmy na konkrétnu pozíciu a že ja si viem vďaka deep researchu pozrieť všetky onboardingy a všetky informácie o firme a našiť ten onboarding priamo na toho kolegu, aj keď nikdy v živote som na tú pozíciu ešte nikoho nepríjmal predtým. Napríklad áno. Hej. Ono, v konečnom dôsledku to wiki, to je miesto, kde ty ukladáš všetky relevantné informácie, ktoré sa firmy týkajú. Toto by si mal mať aj naďalej. Áno. Ale nemusíš v tom robiť tak veľký poriadok, aby si sa v tom vyznal cez to webové rozhranie, povedzme, ako to, že na to že zavesíš deep research, nejaký vyhľadávač a spýtaš sa o konkrétnu otázku. Hej, že Tak. častokrát tie firmy majú problém v tom, že majú veľa informácií, majú ich v rôznych štruktúrach, formátoch, a či už sú to súbory, či už sú to databázy a proste nevedia sa, čím väčšia firma, tak tým Väčší bordel by sa dalo povedať. A postupne sa to preklopí do takej úrovne, že ty v princípe tú informačnú hodnotu, ktorú tam máš, tak ju nevieš využiť. Proste, lebo štandardný search nestačí, ani full text nestačí, proste len vieš, že to máš, ale nevieš, že to máš častokrát. Ale ako náhle vieš na to použiť túto umelú inteligenciu a povedzme deep research, tak zrazu sa dokážeš dostať k takým nielen informáciám, ale aj vzťahom medzi tými informáciami, kde jedna je uložená úplne na jednom konci, preženiem, a druhá na úplne druhom konci, ktorú človek nemá šancu dať dokopy.